Ahojte, tak opäť vás tu vítam v našom priestore vedomého života. Takže vlastne dneska by sme sa možno pomenovali takým oblastiam ďalším. No a tieto oblasti konkrétne by sa týkali peniažkom, alebo teda materializmus, financie. Pomenujme si, ako nám to rezonuje, súznie a vyhovuje. Ako odraz vlastne nielen v našom živote, že do niečoho investujeme, alebo tým, že niekam ich vložíme, že ich strácame, ale práve naopak vďaka tejto vloženej energii dokážeme čerpať. To znamená, že ono nikam neodišli, oni vlastne kolujú a v rámci toho nám poskytujú ďalšie informácie v tejto oblasti a skrze prípadné dané investície. Príklad, ja neviem, niečo si nakúpime, či už je to oblečenie, alebo nejaké školenie, alebo od vymyslu sveta, čo si vieme teda ako pre nás benefitovať, tak ono si možno sa nám to tak zdá, že je to vlastne, sme tie peniažky nejako vynaložili, ale v konečnom dôsledku tam vlastne prúdi náš nejaký identifikačný zámer. A v rámci toho nám spätne vie prúdiť poznanie informačného kanálu, ktorý v rámci tohto nám vie poskytovať naďalej benefity v rámci informácií, v rámci učenia sa o sebe, ďalšieho vývoja, ktorý vlastne sami sebe vieme takýmto spôsobom sprostredkovať. Je to taký trošičku nový vhľad alebo uhol pohľadu na danú záležitosť, takže nemusíme mať vôbec nejaký pocit, že sme investovali a v rámci toho tie peňažky nám niekam odišli. Vôbec to tak byť nemusí, ono je to v rámci toho kolobehu a toku a dokonca, ak sme tomu otvorení, naklonení, prípadne si sami sebe darujeme a dovolujeme tento poznatok, tak potom následne z toho vieme čerpať aj naďalej cez tento zdroj investície danej, ktoré sme si hovorili nejaké príklady, podľa toho, kde, čo, ako, vieme z toho naďalej čerpať informácie, ktoré sú následne tvorené v tej danej realite pre nás. Takže vôbec to tak nie je, že by sme akože boli v strate, alebo že by sme teda zmádať dal, niečo investovali a už to teda nemáme. Ono sa to vlastne len premení na ďalšiu formu energetickej informácie. Takže v podstate toto je veľmi také, by som povedala, povznášajúce, pretože my sa dokážeme inak pozerať potom na tú záležitosť a vieme ju vnímať ako veľkú perspektívu do nášho života a následne sa na základe toho aj vedome rozhodovať, kam vlastne tento tok prúdu usmerňujeme a tým sa vlastne tento tok prúdu k nám navracia. No a potom ďalšia možno informácia. Bolo v rámci mentálneho detoxu, čiže to je vlastne ako keby trošička iná oblasť, neviem, možno to súvisí, že teda takto sa to vyjavilo v tej prítomnosti, takže ten mentálny detox je to v rámci spolupráce s vnútorným pozorovateľom, kde už sa nachádzame my v tom priestore vedomia. A vlastne v rámci tohto vnútorného pozorovateľa my vlastne vďaka tomu, že s ním spolupracujeme, takže my nevytvárame žiadne nejaké pridružené boje, alebo rezistencie, alebo odpory, alebo tá myseľ tam už nevstupuje vlastne v tejto rovine, tak dokážeme v rámci spolupráci s týmto vnútorným pozorovateľom vytvoriť priestor za tou myslou, ktorá sa samozrejme stále v mysli nachádza, ale už to nie je tá nevedomá myseľ v tomto kontexte. A vieme vlastne my byť prítomní v tom pozorovaní toho mentálneho detoxu, ako sa sám uskutočňuje. Takže zároveň sme nejakým činiteľom, ale zároveň sa nepričiňujeme o tento mentálny detox. A ten prebieha potom v rámci toho, že v tomto vytvorenom priestore už len vnímame, alebo je vnímané už priamo nachádzajúce sa myšlienkové polia, myšlienkové kruhy, myšlienkové pôsobenia, vzorce alebo myšlienkové reťazce, ktoré vlastne tým pádom my vieme
nie len, že opúšťať, ale v rámci toho aj nejakým spôsobom si uvedomovať ich potrebu alebo význam v našom živote. To znamená, že to má veľmi taký, by som povedala, za následok taký prínos v tom odľahčení, v tej ľahkosti. Takže my už vlastne vnímame ten myšlienkový reťazec, ktorý môže byť vzorec alebo naučený, dokonca podliehať nejakému systému kolektívneho vedomia alebo iba systému, ktorý sme, ja neviem, v minulosti nadobudli, pričom samozrejme minulosť a prítomnosť a budúcnosť vieme, respektíve minulosť a budúcnosť si vieme uvedomovať v rovine benefitu. Nemusíme sa toho strániť, teraz, že už to neexistuje, ale to neznamená, že z toho nevieme nejako nadhliadať na tú záležitosť, tak aby sme z nej mohli sa ponaučiť, benefitovať alebo nejakým spôsobom si stačí len možno uvedomiť, ani sa ten tok nemusí vlastne tým pádom spúšťať, ale to už záleží na tej konkrétnej situácii, ktorou prechádzame. A tým pádom vlastne vieme si vďaka tomuto uvedomeniu uskutočniť toto vedomie, aby sa teda prejavilo v tom priestore. Takže ten mentálny detox je veľmi prospešný, aby nás držal ako keby v meritku nejakej slovnej limitácie v prenesenom význame bez limitu, takže v zmysle toho, že my si budeme vlastne tie myšlienky v tom priestore uvedomovať a tým pádom to niekedy úplne stačí, že vlastne iba sme tým pozorovateľom a tým pádom už automaticky sa ten priestor vytvára k tomu, aby sa spomalí ten tok myšlienok a zrazu vznikne nejaká, alebo nie, že vznikne, ona tam už bola, len sme o ňoj nevedeli, tá myšlienková nejaká formulácia a vďaka tomu spomaleniu si ju vieme nadobudnúť, že ona tam ako keby sa vyjaví zrazu. Aha, toto čo je, hej, že to som ani nevedel, že toto si myslím a podobne. Takže aplikácia pravidelná, samozrejme nie je to nič také nútené, že teraz môžeme to nechať úplne prirodzene vyplynúť, tak tohto mentálneho detoxu táto aplikácia vlastne nám potom prehlbuje tie uvedomenia a umožňuje tomu priestoru vlastne byť v určitej intenzite a poli. A vlastne vďaka tomu potom zase naďalej sa podporuje celkové to vyživenie toho vedomého života. Takže takto nejako zhruba by som povedala, že čo sa týka tohto videjka, máme informácie a ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Veľmi sa teším teda, že takto môžem vám sprostredkovať tú moju tvorbu. Samozrejme viete si v informáciách nájsť moju tvorbu aj v rámci článkov, keby ste si chceli prečítať nejaké moje, že aby ste mali nejakú bližšiu predstavu prípadne o tej mojej tvorbe, alebo si to vyhodnotili, ako vám to rezonuje, alebo teda skôr súznie táto tvorba s vami a tak ďalej. Takže je to všetko k dispozícii v informáciách a ďakujem vám ešte raz za pozornosť a prajem vám veľmi príjemné a naplňajúce počúvanie.